Môžete mi povedať niečo o svojom živote predtým, ako ste sa ocitli bez domova? Starí rodičia žili, vlastne ty si ma osvojil o 3 mesiace od mojej matky. Tá ma nechcela. Bohužiaľ, na čo pravím. Tam ma prisúdili súd kým. Oni si ma zebrali do 18 rokov. No a žil pokračovať ďalej s nimi. Bol dobrý. Až kým žili. Čo spôsobilo, že ste sa ocitli na ulici? Čo bolo zlom vlastne? Moje rodine bolo zlom vlastne, asi ma odsúdili, vlastne ja neviem. A ja som robil veľké chyby, ako mladý a sprostý. Keď si to uvedomíte, život je za vami. Koľko ste mali vtedy rokov? Čo som bol mladý som bol 18, 21 možno, a menej ešte. To začínalo asi 18, 21. No. Tá situácia sa stala zo dňa na deň, alebo tomu niečo predchádzalo? Viete, starí rodičia sú starí rodičia. Najlepší rodičia. Treba ich aj poslúchať niekedy. Niektoré mali pravdu z mojej rodiny. Babka bola taká, dobráčka bola, no, aj detko. Ale niekedy sa stalo, že sme sa pohádali. Krstná mama upozorňovala stále. Viete. Čo už. Babka prepísala v chorobe dom na mojom bratranca vlastne, Maja. A ja potom predali dom, ja som musel odísť, ma vyhodili vlastne odtiaľ. Tak som musel za týždeň si nájsť byt, alebo ja neviem, tak som býval v Kminácach vlastne. V takej chajde. Čo bolo pre vás najťažšie? Najťažšie, čo ja neviem. Teraz je najťažšie. Tedy nie. Ako vyzerá váš bežný deň? A nechcete byť radšej. Neviem to hovoriť o tom. Nie to, teraz to je na figu. Aké najťažšie výzvy a prekážky zažívate? Stretávate sa s predsudkami? Áno, samozrejme. Jasné. Koľko razy, keď nemáme peniaze, aj sme v bratielku, ani na fašky, niečo samozrejme. Viete, ak je to kráno, nebudem. To je poníženie. To v žiadnom prípade. Ľudia sa pozerajú na psa. Ťažko povedať, čo si myslia. Ale viem, čo si myslia. Čo už. Taký sú slovenský národ. Čo s nimi? Stretávate sa aj s niečím pozitívnym? Napríklad, čo vás milo prekvapí? Ani nie. Málo kedy. Veľmi, z minulý na jeden. Možno. Možno. Asi nie. Máte nejaké plány do budúcnosti alebo sny? Boli. Či už neviem. A aké teda boli vaše sny? Jaké vlastne? Ako každý chlap. A každá žena, nie? Má svoj rodinný dom a pokoj. Nič. Čo pre vás znamená domov? No moc. Dosť. Je niečo, čo vám život na ulici dal? Máme ponaučenie. Nikým sa nebaviť. Načo? Nikto nám nepomôže. Čo by ste odkázali ľuďom, ktorí sú v podobnej situácii? Čo mi odkážem? Ťažko povedať. To je ťažká otázka. Neviem presne, ale nech sa snažia trošku zadvihnúť z tej zemi. Ak je Pán dole. Vždycky nejaká možnosť. Určite je nejaká možnosť. A keď je to ťažké, ale dá sa niekedy. Možno. Je ešte niečo, čo by ste chceli, aby tu odznelo? Trošku ma trošku chápali. To je všetko asi k ním.